Takže si zažijeme to svetlo, nech nám teda svieti na našej svetlej ceste, na našej spoločnej svetlej ceste. Január 2021. Prvé predstavenie cieľov a ideí družstva ROD. 2 roky budovania a spájania ľudí. V rozhovore sa dozviete, čo všetko sa vybudovalo a ako sa vám zmení život, ak vstúpite do družstva. Je to neuveriteľné, ale nový finančný systém začína na Slovensku. De facto aj de jure existujeme na tomto teritoriu. Ako suverénne medzinárodné družstvo, nie sme štandardné družstvo, ktoré povie, že dajte nám peniaze a my ich budeme za vás niekde investovať. My máme konkrétne riešenie, nádej, ako vyjsť z tejto situácie. A od nikoho si nič nepýtame. Nemáme žiadne politické ambície. Vôbec. Ak finančné prostriedky došli a cieľ je naplnený podľa zmluvy, tak vyhlasujeme, dopredu je to v zmluve napísané, za pôžičku alebo úver splatený. Nám ide o to, aby sme povýšili mieru človečenstva. Jedným z pravidlom bude, že nebudeš ubližovať v družstve jeden druhému na základe toho, že budú jasne určené pravidlá, ako sa k sebe má každý správať. Ako človek človeku, nie ako hovedo k hovedu. Každý sa bude môcť v družstve realizovať. Každý jeden. Teraz ľudia budú môcť prejaviť svoju tvorivosť z toho dôvodu, že teraz ju nemôžu. Bo ja nie som žiadny občiansky preukaz. Ja som taký živý, že všetci vidia aj v tej košeli. Aj s tými prstenkami, aj náramkami. Ja vás neposudzujem. Prečo posudzujete vy mňa? Ja od vás nič nepýtam. Prečo na mňa pľujete? Prečo pľujete na všetko, čo sa tvorí pre vás? Ja odporúčam len so svetlom sa ku mne obracať. Lebo ja so svetlom prichádzam. Ja od nikoho nič nechcem. V družstve sa bude rozvíjať, uplatňovať a podľa pravidiel udržiavať kultúra spolužitia. Tak, ako žije rodina. A vy o chvíľu pochopíte, že sa prihlásite o niečo, čo vám patrí. A keď sa prihlásite, tak my vám to radi aj doručíme. Je dôležité, aby vedeli, že my v miery prichádzame. Tak ako vždy Slovania prichádzali v miery. My sme pripravení spolupracovať s kýmkoľvek. Družstvo vzniklo 20. augusta v roku 2020. Teraz sme pred pár dňami oslavili 2. výročie založenia a samotný vznik družstva má takú svoju vlastnú minulosť. Niekto rád používa slovo história. Tak ja skúsim vyrozprávať, akú minulosť alebo históriu má naše družstvo, prečo sme pred 2 rokmi vznikli, ako sme vznikli a kde vznikla tá myšlienka, tak ako som spomínal už v prvom videu, že myšlienka založenia družstva s názvom Slovenské podielové družstvo ROD vznikla v mojom sne. Keď som sa ráno zobudil a hovorím svojmu synovi, synu, koľko máme korún, ideme založiť družstvo. Založili sme družstvo a ja som v tom čase poslal len informáciu hlavnému pokladníkovi International Treasury Monetary Fund, že družstvo je v štádiu založenia. A odpoveď bola 3 slniečka. Niekto zobral na vedomie. Na základe toho sme sa riadne zaregistrovali na obchodnom registri podľa legislatívy Slovenskej republiky, čo sa nám aj podarilo a následne na to sme začali robiť všetky právne kroky k tomu, aby sme sa stali medzinárodným družstvom, medzinárodnou finančnou inštitúciou zároveň podľa všetkých norm medzinárodného práva. No a v priebehu tých 2 rokov sme splnili všetky podmienky, aby sme sa stali takouto medzinárodnou finančnou inštitúciou. Na základe toho, že máme všetky regulárne dokumenty a vieme zdokumentovať na báze
medzinárodného práva, že de facto aj de jure existujeme na tomto teritoriu. Ako suverénne medzinárodné družstvo, na ktoré sa vzťahujú všetky normy medzinárodného práva a fungujeme už 2 roky v súlade s lokálnym právom našej republiky a nemáme záujem ani nezasahujeme vôbec do žiadnych politických záležitostí z toho dôvodu, že sme suverénna medzinárodná finančná inštitúcia alebo družstvo, ak chceme. Družstvo znamená družiť, znamená priateliť sa. Ako brat s bratom, ktorý poskytuje jeden druhému službu alebo lásku. Preto družstvo vzniklo. Je ideou družstva, tak ako som spomínal v prvom videu, je šťastný a v blahobite žijúci podielnik. A k tomu, aby sme toto mohli naplniť, sme potrebovali 2 roky, aby ja teraz som mohol sa podeliť so všetkými, ktorí sú schopní ma počuť aj vypočuť, našimi bratmi a sestrami na Slovensku aj vo všetkých krajinách, čo sme pripravili. A pripravili sme to pre všetkých ako súkromná firma a zároveň sme si to aj sami prefinancovali. Aká je štruktúra družstva a aké sú jeho samostatné subjekty? A otázka, čo všetkých zaujíma, keď sa pozrieme do dokumentov družstva, prečo majú niektorí členovia po 1 000 000 hlasov? My sme sa touto otázkou zaoberali, keď sme zakladali družstvo, lebo družstvo zakladali 5 členovia, zakladajúci členovia družstva. Hej. A na základe našej postavenej idei a cieľa sme vedeli, že mohla by nastať situácia o nejaký čas, že ak my by sme mali jeden hlas, právo jedného hlasu alebo podielu, tak na základe stanov sme raz ročne povinní zvolať valnú hromadu alebo členskú schôdzu. No a mohlo by sa stať, že za 2 roky, čo sme vytvorili napríklad, tak by nás niekto mohol prehlasovať na členskej schôdzi a mohlo by sa úplne stať, že všetky investície aj mňa, aj mojich bratov, ktorí sa samozrejme podielali na tomto tvorení, jednoducho navnívoč. Poviem príklad. Predstavte si, že otvoríme registráciu do nášho družstva a v priebehu niekoľkých týždňov alebo mesiacov sa tam nahlási, dajme tomu príklad čiste teoreticky, 100 000 podielníkov. My zvoláme valnú hromadu alebo členskú schôdzu presne v tomto termíne právnom. No a predstavte si, že by sa im podarilo nás prehlasovať. Mysliac na to dopredu, musíme nastoliť situáciu, aby sa tak nestalo. Preto istí členovia v družstve majú po 1 000 000 hlasov a ako náhle uvidíme, že počet členov je viac ako naše rozhodujúci počet hlasov, no tak to určite navýšime. Až do doby, keď to navyšovať vôbec nebude treba. Ja viem presne, kedy tá doba nastane. Z toho dôvodu, že každý, čo vstúpi do družstva, je podielnik. On je spolumajiteľ spoločnosti, družstva. No a keď on je podielnik a je spolumajiteľ družstva a ešte nič do toho družstva nezainvestoval, no tak v tomto prípade, keď je podielnik a som zainvestoval len ja, no tak si chránim svoje vlastné záujmy, že? To je dosť logické, minimálne logické, dokonca aj spravodlivé. A spravodlivé z toho hľadiska nech ukáže svoje schopnosti, aký je, a potom družstvo mu otvorí absolútnu náruč a môže byť tvorivý priamo v družstve. Ak som spomínal, že sme súkromná firma, kvázi, no tak ako je to kvázi náš podnikateľský plán, ak niekto chce. A v mojom poňatí je to isté poslanie. Každý sa na to pozerá akokoľvek chce. Dôležité je to, čo my máme a za tie 2 roky sme vytvorili. To je jedna vec. A druhá vec, či to vieme zdokumentovať. Či naozaj vieme zdokumentovať, že sme medzinárodné družstvo. Či naozaj vieme zdokumentovať, či sme medzinárodná finančná inštitúcia. Či naozaj vieme zdokumentovať všetky aktíva, ktoré máme, o ktorých budeme rozprávať. A či vieme sa vôbec zdokumentovať na takej právnej úrovni, ako hovoríme. 2 roky sme niečo pripravovali a prichádzajú výsledky našej práce. Keď prichádzajú výsledky našej práce,
No tak my sme s výsledkami našej práce pripravení podeliť sa so všetkými žijúcimi bytostiami na tomto teritóriu a nie len tomto teritóriu v súvislosti s tým, že sme medzinárodné družstvo. To znamená, že k nám sa môže prihlásiť hocikto odkiaľkoľvek, z akejkoľvek časti sveta. Ak sa o nás dozvie niekto, ja neviem, v Mexiku, alebo ja neviem kde, no tak môže sa prihlásiť, môže. No a príjmeme ho, no tak ako v stanovách máme jasne určené, že družstvo si vyrazuje právo. Po obdržaní prihlášky rozhodnúť, či niekoho príjmeme alebo nepríjmeme. A stanoví je náš najvyšší základný pilier štatút družstva. To je dohoda. Niekto by povedal akože trust. Takto fungujú spoločnosti. My máme len tú konkrétnu výhodu, že my sa nachádzame len na tomto teritóriu, sme zaregistrovaní v obchodnom registri, ale na nás sa vzťahujú iné normy medzinárodného práva. A to každý právnik, ktorý rozumie trošičku medzinárodnému právu, mi dá isto za pravdu. A kto tomu nerozumie, tak nech si to naštuduje. Ja som to študoval dostatočne dlho. Znamená to teda, že družstvo je medzinárodná finančná inštitúcia. Má družstvo za cieľ teda podporu aj regionálnych projektov? Môžeme to takto chápať? Úplne presne. Je zaujímavé, že pri tvojej otázke sa rozosvietilo slniečko. Družstvo je medzinárodná organizácia a môže poskytovať prostredníctvom svojich vnútorných organizačných štruktúr, k čomu viedla tvoja otázka, všetky služby, aké poskytuje akákoľvek finančná inštitúcia. Čo to znamená? My sme vytvorili družstvo ako samostatný, nazvime ho právny subjekt, suverénny právny subjekt, a v družstve na základe norm medzinárodného práva, medzinárodného finančného práva sme vytvorili svoje vlastné samostatné štruktúry. To znamená, vytvorili sme pokladnicu, to znamená treasury, zúčtovacie centrum družstva, a zároveň sme vytvorili svoju banku v družstve, samostatnú banku v družstve, ako časť družstva. Čiže máme družstvo a v družstve je pokladnica a zároveň banka. Banka, ktorá bude plniť funkciu pre družstvo, v družstve. No super, ale niekto by povedal, no dobre, a máte a čo teraz? No tak keď máme, tak otázka znie, prečo máme? Prečo sme to tak vytvorili? No vytvorili sme to tak preto, z toho dôvodu, že ak do družstva vstúpi nejaký podielnik a bude prijatý, tak jeho prvá investícia, podmienka na základe lokálneho práva je, že musí niečo zaplatiť. To nie my sme si vymysleli. Tak jednoducho hovorí slovenský zákon. No tak my sme dali 1 euro. No a keď on k nám zaplatí členský poplatok 1 euro, alebo investuje k nám 1 euro, no tak mimo oproti tomu 1 euro dávame nejaké konkrétne výhody. A tie konkrétne výhody popisuje konkrétny kontrakt, zmluva s konkrétnym podielníkom. No a ten podielník, keď ešte predtým, ako ide posielať prihlášku, ktorú vidí, nie? No tak musí aj s niečím súhlasiť dopredu, tak vidí aj na našej webovej stránke, tak ako som spomínal, aj zmluvu, ktorú podpíše, respektíve dostane podpísanú z našej strany. No a on ju pôjde potvrdiť k relevantnému subjektu, ktorý potvrdí právosť jeho podpisu, aby nedochádzalo k akýmkoľvek nedorozumeniam. Že napríklad niekto bude podpisovať za niekoho akékoľvek zmluvy a my niekomu budeme vyplácať akékoľvek renty, na ktoré on má právo na základe toho, že my potvrdíme zmluve. Zmluva je dohoda. To je právny akt. Nie? Ja nie som žiaden kaskadér, aby som niekomu niečo sľúbil a neviem mu to splniť. Po 2 rokoch mám to právo, ktoré som dostal od niekoho, ktorý nám zveril isté finančné prostriedky, ktoré sú v družstve. No a tie finančné prostriedky by sa mali, aj budú, uvádzať do života na našom teritóriu, do svetlých projektov, preto máme záujem investovať do sociálno- a regionálnych projektov na Slovensku a týmto podporiť samotný národ. A individuálne. A presne vieme ako, preto sme vytvorili tieto štruktúry. Čiže ak máme družstvo
a máme pokladnicu ako zúčtovacie centrum, ktoré bude zúčtovať akékoľvek peniaze, ktoré prídu od pokladníkov do družstva, od podielníkov do družstva, no tak potom aj cez našu banku budeme niečo zúčtovať z toho dôvodu, že naspäť budeme cez zúčtovacie centrum a družstvo vyplácať národu a konkrétnym právnym subjektom, ktorí budú chcieť, aby sme ich financovali peniaze niekde na nejaké účty. Ne? Keď sme finančná inštitúcia, tak potom na čo sme tu? A banka je bankou, ktorá má v tejto chvíli úplne zodpovedne ako predseda predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD. Hej? A zároveň jedného z bankerov banky Radu hospitalierov, hej, prehlásiť, že sme absolútne v komforte. Sme pripravení. A na to sme to aj dokázali spôsobom tým, že keďže sme 2 roky niečo pripravovali a naše družstvo sme naplnili aktívami, tak sme podali daňové priznanie, aj keď sme nemuseli, z toho dôvodu, že sme suverénny právny subjekt, ale na tomto teritóriu sme dali našim bratom a sestram na daňovom úrade vedieť, že sme tu a že naše aktíva sa nachádzajú na úrovni 105 miliard 1250 eur. V keši. S tým súvisia jedna z mojich ďalších otázok. Aký je význam družstva z hľadiska financovania našej krajiny, keďže peniaze sú v družstve na účtoch? No, čo sa stalo tým spôsobom, že sme podali daňové priznanie. Čo ako vždy je niekde nejaká príčina a potom je nejaký dôsledok. Ne? Príčina, že sme podali daňové priznanie, bola naša slobodná vôľa. Slobodná vôľa. Ne? A druhá vec je, že automaticky na základe toho, ako je postavený finančný systém, a mám o tom isté skúsenosti konkrétne, mám na mysli globálny finančný systém. Nie len finančný systém Slovenskej republiky. No tak v tomto prípade tá informácia sa dostala cez daňový úrad a finančnú správu, ministerstvo financií, presne tam, kde to malo byť a nachádza sa táto suma v balance alebo v bilancii štátu. Konsolidovanej bilancii štátu. Čo to znamená? To znamená, že niekto vidí, že sme tu a že máme aktíva. No a keď vidí, že máme aktíva, tak ja viem, že kde. No a keďže štát funguje spôsobom tým, že keď potrebuje byť financovaný, no tak existuje nejaká štruktúra v štáte, ako sa to zariadí. Zariadí sa to väčšinou tak, ak nie inak. Hej. Ministerstvo financií sa snaží prostredníctvom svojich kontaktov naviazať na nejakého medzinárodného bankéra, ktorý vie sprostredkovať financie konkrétnemu štátu. My spolupracujeme s medzinárodnými bankérmi. Priamo. A priamo to znamená, že to sú naši partneri. Keďže sme medzinárodná inštitúcia, tak s kým máme spolupracovať? S človekom, ktorý robí za prepážkou, ja neviem, vo FIO banke, alebo ja neviem. Keď sa človek pozrie na tú sumu, hneď ho napadne jedna otázka. Odkiaľ má SPDR toľko peňazí, že chce financovať národ? Ja sa to pokúsim vysvetliť tak jednoducho. Z toho dôvodu, že globálny finančný systém má nejaké svoje zákonitosti. Isté subjekty sú súčasťou globálneho finančného systému. No a na základe toho, že družstvo je súčasťou, na základe zmluv International Treasury Monetary Fund ako vlastníka, správcu a programátora globálneho finančného systému, presne sme vedeli, akým spôsobom máme naplniť naše aktíva, konkrétne aktíva účtov nášho družstva, v súvislosti s tým, že ak sa niekto pýta, akým spôsobom sme dospeli k týmto aktívam, tak ja to teraz vysvetlím.
ak niekto niekde prichádza, tak aj prišiel jeden medzinárodný silný finančný partner, ktorý vstúpil k nám do družstva, rozhodol sa na základe svojej slobodnej vôle, že k nám vstúpi a vloží pajom istý objem peňazí. Presne 105 miliard. No a tie peniaze, keďže hovorím, že sú peniaze v keši, lebo je to zlato, no tak oni niekde musia byť, že? No tak oni aj sú. Hej. Oni sú niekde, len práva k prístupu k tým aktívam nám odovzdal niekto, kto ich mal. To je asi tak, Ivan, ako keby ja som ti dal právo k prístupu k mojim účtom. A zmluva komunikuje o tom, že to môžem používať na akékoľvek svetlé účely, o ktorých ja rozhodnem, že sú svetlé. Alebo spoločenstvo rozhodne, že sú svetlé. To je lepšie. Alebo národ rozhodne, že sú svetlé. To je ešte lepšie. Alebo podnikateľ rozhodne o tom, že potrebuje financovať svoje projekty a vie, kde môže prísť a presne vie, čo bude potrebovať z toho dôvodu, že ak vstúpi do družstva a stane sa členom družstva, no tak za predpokladu, že má nejaké konkrétne projekty, akékoľvek projekty, hej, v akomkoľvek rozmedzi, čo sa týka finančných prostriedkov, no tak asi má nám predložiť niečo konkrétne vo forme feasibility study, presne tak, ako to robia doteraz, nie? Či ako podnikatelia získavajú finančné prostriedky. Prichádzajú do komerčnej banky a v komerčnej banke im povedia, predložte projekt. Oni predložia projekt. Komerčná banka sa potom pýta, čo? A máte equity? 20-30% alebo koľko? Nie? A equity znamená čo? No, že či to viete nejakým spôsobom z istých percent ručiť. Hej. No a väčšinou to býva tak, že podnikatelia, ktorí išli do toho, tak teraz majú problémy z toho dôvodu, že nestíhajú splácať svoje záväzky voči bankám. A to je len v tom prípade, ak dostali financie a za predpokladu, že nedostali financie, že nemali equity, tak tie projekty buď majú niekde v zasúvke, alebo čakajú, alebo boli nútení ich predať, alebo zobrať nejakého spolupartnera do toho, alebo nejakým takým spôsobom, akokoľvek. Z tej situácie vedia výjsť jedine vtedy, ak majú finančné prostriedky. No a čo, ak ich nemajú? A čo, ak ich máme my? A my ich máme. A keď sme tu, tak prichádza do banky, predkladá k nám, posiela prihlášku, zmluvu, predkladá projekt, my projektu robíme due diligence, ak je to všetko v poriadku, my mu uvoľňujeme finančné prostriedky. A finančné prostriedky mu asi musíme niekde uvoľniť na nejaký jeho účet disponibilný. Asi zrejme, nie? No a začneme financovať. My sme pripravení financovať akékoľvek právne subjekty na Slovensku. Ak si niekto uvedomí, že je právny subjekt a právny subjekt je niečo, čo má IČO. IČO. To znamená, ak vstupí aj právny subjekt k nám do družstva, tak my sme pripravení ho financovať. Otázka je, akým spôsobom, forma a dohoda. Kvôli tomu sme tu a kvôli tomu sme pripravení tieto svetlé projekty financovať. Presne podľa pravidiel, ktoré určujeme my. My sme finančná inštitúcia, medzinárodná finančná inštitúcia. Niekto nech to môže nazývať súkromná firma, keď sa mu páči. Hej. No tak my si určujeme podmienky, za akých podmienok budeme uvoľňovať finančné prostriedky. Čo to znamená finančné prostriedky? A aké sú formy finančných prostriedkov? No môžu to byť pôžičky a podmienka ich návratnosti alebo nenávratnosti. Môžu to byť úvery vo forme nenávratných úverov alebo akých návratných podmienok. Záleží individuálne od klienta. Čo robia teraz komerčné banky? Presne to isté. Individuálne posudzujú klienta. Aj my budeme individuálne posudzovať klienta. Ne? Keď niekto bude chcieť prefinancovať projekt, dajme tomu za 1,5 milióna, tak to je jedna vec. No a za predpokladu, že za 170 miliónov, no tak to je druhá vec, nie? Presne to isté. A máme na to vytvorené štruktúry. To možno by bola dobrá tvoja otázka hneď, Ivan, aby si sa opýtal, že a ako to bude fungovať, nie?
No jednoducho by to bolo fungovať. No ty to prichádzaš do družstva, si v družstve, poslali sme ti zmluvu, ty si bol notára, súhlasil si s ňou, verifikoval si svojím podpisom, poslal si nám to naspäť, my presne vieme ako, možností je niekoľko, hej, všetko pôjde zo začiatku elektronickou formou, hej, tak nemusíme začať. Ne? Však aj tu komerčné banky, jak začínali, nie? A niektoré aj začali, aj skončili. A niektoré aj skončia ešte v najbližšej dobe, sa mi zdá. Dosť výrazne. No tak my sme tu, aby sme to nejakým spôsobom zachraňovali, nie? No, ak zoberieme do úvahy, že a čo keď podnikatelia začnú húfom krachovať na základe svojej insolventnosti? To sa volá konkurs. A čo keď ľudia nebudú stíhať tu splácať svoje pôžičky, záväzky, úvery, hypotéky a tak ďalej? My sme na to pripravení, máme pripravené špeciálne projekty. Akým spôsobom budeme financovať? Akým, ako, koho? Ten, kto dodáva, alebo dávame tomu, čo dával. Bo ten, čo dával, nemá na to, že by dával, bo to nezabezpečil. Volá sa to v biznise tzv. Neschopný manažer. A my nemáme okolo seba neschopných manažerov. Z toho dôvodu, že systém družstevníctva je úplne jednoduchý. On je doslova prostý, jednoduchý. Niekto by povedal primitívny. Tak ako primitívne rozprávajú deti, zdalo by sa. Takže vstupuješ do družstva a predkladáš projekt. My urobíme due diligence veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Hej. A povieme ti, OK, dohoda, tu sú podmienky. Podpisuje sa investičný kontrakt a my kontrolujeme len účelovosť vynaložených prostriedkov. Chceš peniaze na firmu, na konkrétne veci, áno, alebo je vo forme spotrebného, takzvaného úveru. Hej. My ti to poskytneme, no ale tak zároveň to kontrolujeme. Ako to kontrolujeme? Máme na to všetky technické a IT záležitosti vybavené. Tak ako naša banka má svoje servery, vyskúšané, odskúšané. Hej. A napojené presne na tie konkrétne banky vo svete, ktoré má byť napojené presne na tie. Hej. V rámci medzinárodného finančného spoločenstva. A náš software, v tomto prípade Prorod, kontroluje každý jeden finančný pohyb z tvojho účtu v našej banke, Ivan, hej, ktorý my uvoľňujeme subdodávateľovi. Napríklad v tvojom prípade, ak by aj. Alebo ich dávame tebe a uvoľňuješ si ich sám. To je otázka dohody a dôvery. Ak finančné prostriedky došli a cieľ je naplnený podľa zmluvy, tak vyhlasujeme, dopredu je to v zmluve napísané, za pôžičku alebo úver splatený. Hej. Takže ešte raz opakujem. Ak ty prichádzaš s projektom, alebo ktokoľvek iný, či fyzická osoba, alebo právnická osoba, a my ti ten projekt schválime, tak my kontrolujeme len účelovosť vynaložených prostriedkov. A máme na to systémy ako? Hej. Zároveň vnútorné kontrolné systémy. Hej. A všetky auditorské systémy vo vnútornej štruktúre nášho družstva, aby sme ti nedali šancu, aby si zlyhal. Keď potrebuješ peniaze vo firme na niečo, tak my ti dáme presne na to. Ak potrebuješ na niečo iné, tak ti dáme na to. Ak potrebuješ na toto, na to. Hej. Ale nepotrebuješ všetky naraz, ak najprv potrebuješ urobiť toto. Ak potrebuješ naraz, lebo súčasne tvoríš ten projekt, tak ti dáme všetky a musíme kontrolovať. Nie sme banka. Banka čo teraz robí? Nekontroluje? Jasne, že kontroluje. Až do takej miery, jak chce. Až potom po 2 rokoch zistí, že stavba tam vôbec nie je postavená. No ale peniaze banky sú, no tak ale toto nie je náš problém. My máme vnútorný kontrolný systém a ten kontrolný systém je absolútne dokonalý. Neprestrelný.
Odkontrolujeme každé 1 euro, každý 1 cent za predpokladu, že budú, ktorý pôjde cez zúčtovacie centrum von z družstva podielníkom alebo prostredníctvom banky v prípade našich investícií. To ja nebudem detailne objasňovať. To je vnútorná záležitosť našej banky. Chcem sa teda ešte opýtať, čo sa týka banky. Naša banka je suverénna banka. Ona nemusí byť registrovaná v našej národnej banke. Nie, vôbec, absolútne. My nemôžeme byť registrovaní v niečom, čo vlastníme. To je internacionálna hlúposť. To je internacionálna hlúposť z toho dôvodu, že centrálna banka je dcéra Fedu. Globálny finančný systém je systém, v ktorom súčasťou je aj Fed. Svetová banka, Bank International Settlement, Vatikánska banka, Interpol. Na základe toho, že centrálna banka ako dcéra Fedu má isté svoje právomoci, tak takisto nemá žiadne právomoci regulovať nás podľa medzinárodného práva. Chcem vidieť, aby mi ukázal niekto, aby centrálna banka mohla nás regulovať ako suverénny právny subjekt. Nie také. Teraz poďme k ľuďom, obyčajným ľuďom, ktorí sedia a pozerajú tento rozhovor. Žili sme v čase, akom sme žili. Ľudia boli veľakrát oklamaní, sú skeptickí. Teraz si hovoria, prečo by som teda ja, obyčajný človek, mal prejaviť záujem a vstúpiť do družstva. Čo môžem od toho očakávať? Hlavne veľa bolo hovorené o pravidlách. Aké sú to tie pravidlá? Tak na Slovensku bolo niekoľko družstiev, ktoré skrachovali. Ja chápem a rozumiem, že ľudia nemajú aj dobrú skúsenosť. No ale my predsa od ľudí nič nechceme. My nie sme štandardné družstvo, ktoré povie, že dajte nám peniaze a my ich budeme za vás niekde investovať. Aj keď aj tá možnosť u nás je, lebo sme banka, sme finančná inštitúcia. Ja aj vysvetlím, akým spôsobom. A aj dôvod. A my nikoho presvedčať nebudeme, aby išiel do družstva. Zatiaľ doteraz nikto nekomunikoval niečo, ako je nádej. Zatiaľ všetci komunikujú, všetci dookola médiá, no tak sem tam to sledujem aj v médiách, že všetci komunikujú, že aké nešťastie nás tu čaká. Aj všetci vidíme, že ono nás nečaká, ono je už tu. Ako z toho všetci komunikujú len stav. To je všetci unblock. Či sú to médiá, či sú to redaktori, či sú to ja neviem kto. Vo všetkou úctou voči sebe a samému nikto nekomunikuje, ako z tej situácie výjsť. Jedine družstvo. My máme konkrétne riešenie, nádej, ako výjsť z tejto situácie. A od nikoho nič nepýtame. Za 2 roky sme to vytvorili. Hej? Niekto tvorí napríklad čokoľvek iné, 5 rokov, 10 rokov, 20 rokov, alebo napríklad 30 rokov, hej, a výsledok je aký? Náš výsledok za 2 roky my teraz ideme v realite vyskúšať. Uvidíme, koľko ľudí, našich bratov a sestier nám bude dôverovať. Hej. Z ich pozície je to otázka 1 eura. Lebo sú aj otázky toho typu a oni vám budú brať majetky a oni chcú, že by my sme tam dávali byty, že by my sme tam dávali tam, ja neviem, tam svoje firmy a tak ďalej. Ja vysvetlím. Človek môže vstúpiť do družstva, ako sa hovorí, čo sa týka majetku. Bo celý náš majetok je naše také komické telíčko. Každý má nejaké. To je celý náš majetok tu, v tomto svete. Tak môže vstúpiť nahý. S tým, že musí zaplatiť 1 euro a nič nemusí mať. My dokonca aj v prvom kroku, keď spustíme registráciu, tak vypíšeme na našej webovej stránke, že Slovenské podielové družstvo ROD týmto prehlasuje, že v prvej etape spustenia registrácie nebude prijímať záujemcov, ktorí budú mať záujem vstúpiť do družstva aj s akýmkoľvek iným aktívom. Aby si niekto nemyslel, že sme tu odkazaní na nejakú bytovku niekde, ja neviem, v Čirči alebo v Medzialborciach. Ľudia vojdu do družstva a budú využívať naše výhody. A keď si ich ohmatajú, no tak potom tomu začnú veriť.
Z toho dôvodu, že aj motivácia vstupu do družstva u každého človeka, alebo v tomto prípade záujemcu, preto sme dali nie prihláška do družstva, ale prejav záujmu. Prejav záujmu. To je bližšie k boli. Prihláška sa tak hlási, každý sa niekde môže prihlásiť, ale prejavujem záujem. Hej. On prejavuje záujem a my mu ten záujem začneme realizovať v jeho reálnom živote. A vtedy začne tomu viac veriť. Druhá vec je, no tak niekoho bude motivovať, že vstúpi do družstva len kvôli tomu, aby mal napríklad nejakú výhodu rentu, alebo čo. Niekoho môže zaujímať, že napríklad nejaký projekt prefinancovať, každý má iný motív. A to je dobré alebo zlé? To je vždy len dobré. My berieme našich bratov a náš národ a sestry takí, akí sú, ne? Ja som taký, aký som. Ty si, Ivan, taký, aký si. Každý je nejaký. My sme tu, my sme na tomto teritóriu, sme medzinárodná finančná inštitúcia. Dopoviem, máme všetky medzinárodné licencie od hlavného regulátora globálneho finančného systému a my nepotrebujeme žiadne licencie od centrálnej banky. Ak by sme potrebovali na svoju činnosť akékoľvek licencie od centrálnej banky, hej, tak by sme ich mali. My ich nepotrebujeme. Centrálna banka vie, že nás nemôže a nesmie regulovať. Tak to funguje aj vo svete. Napríklad Švajčiarsko. To je jasné, klasické kantónne právo. Všade sú družstva. Rozhoduje sa v referende, raz za rok sa mení, tuším, prezident, alebo ja neviem čo. To je politika, nás to nezaujíma. Aké sú tie pravidlá teda? Ľudí to asi najviac zaujíma teraz. Hovoríte o pravidlách. Aké sú tie pravidlá? Ja stále budem dostávať tú rentu? Lebo niektorých zaujíma to, aby prežili. Ako dlho mi bude tá renta vyplácaná? Je v tom nejaký háčik? Lebo väčšina ľudí hovorí a sú zvyknutí, že nič nie je zadarmo. Ani u nás nič nie je zadarmo. Ak niekto dostane niečo zadarmo, väčšinou si to neváži. My sme vymysleli spôsob a štruktúru, ako niekomu niečo odovzdať, dokonca aj to, čo mu patrí. A ešte o tom nevie. Hlavne, že my o tom vieme. No tak keď ja tebe mám niečo dať, tak musím vymyslieť nejakú štruktúru, akým spôsobom ti to mám dostaviť. To je prvá vec. Druhá vec, ja sa často už dlhodobo stretávam s tou otázkou, že aké sú tie pravidlá. A kto si kladie takú otázku? Len takto skúsim ja trošičku zameditovať. Ak niekoho zaujímajú pravidlá, tak ja sa opýtam, a prečo ťa to až tak silno zaujíma? Nejak ich budeš spĺňať a či si schopný ich spĺňať? My sme aj komunikovali, že vychádzame z vesmírnych pravidiel, z vesmírnych zákonov. Nech by sa zdal byť akokoľvek komický prvý vesmírny zákon, a je to zákon lásky. No a ostatné pravidlá sú aké pravidlá? Oni v nich žijú. Ľudia v nich žijú a oni nevedia, že sú. Druhý vesmírny zákon je napríklad zákon magnetizmu, príťažlivosti. To znamená, že ak máme komunikovať pravidlá, ktoré budú súčasťou zmluvy, tak každý ich bude musieť dodržiavať. A ja sa pýtam, ako je to teraz. Ľudia majú dodržiavať zákony a nepoznajú ich. Z toho dôvodu, že rímske právo komunikuje, že neznalosť zákona neospravedlňuje. Tak potom nechápem, prečo sa pýtate na pravidlá. Pýtajte sa na výsledok. Pýtajte sa na výsledok. Nás bude zaujímať u vás výsledok. Že keď vstúpite do družstva, máte právo napríklad rentu a my vám budeme mesačne vyplácať rentu. No a predstavte si, že ja som tu 2 roky niečo tvoril s bratmi, všetko sme to prefinancovali s bratmi, získali sme presne to, čo sme mali získať na to, aby družstvo mohlo začať. Hej. No niekto vstúpi do družstva a rozhodne sa hneď, že daj. A my chceme oproti tomu, že my dávame vo forme akéhokoľvek finančného inštrumentu, aby ten človek bol prospešný v družstve. Ako? No tak tých možností je veľa. Niekto vstupuje do družstva, dostáva rentu a ostáva žiť tam, kde je. Aký je to výhoda pre družstva? Niekto vstupí do družstva a pracuje tam, kde pracuje niekde
v akejkoľvek správe. Aká je to výhoda pre družstvo? My sme tu 2 roky niečo pripravovali pre náš národ, aby sme Slovensko pozdvihli z toho ekonomického a finančného marazmu. Doslova. Preto budeme vyžadovať konkrétne dodržiavanie pravidiel, ktoré budú presne súčasťou zmluvy. My ich odkomunikujeme presne pre tých, ktorí sa pýtajú, aké budú pravidlá, a oni budú mať možnosť buď ich prijať, alebo budú mať možnosť ich neprijať. Z toho dôvodu, že kto ich bude porušovať vedome, opakujem vedome, lebo môžeš niečo vedome porušovať, to, o čom vieš, že porušuješ, alebo môžeš porušovať niečo nevedomé, to, o čom nevieš, že to porušuješ. Hej. Zastavíš niekde auto a nevedel si, že tam má zastaviť, lebo si nevšimol značku. To znamená, že nám ide o to, aby človeku sa správal lepšie. Otvorenie nám je úplne jedno, že v úvodzovkách, že či nával do družstva bude rýchly, alebo pomalý, alebo akýkoľvek. On bude taký presne, aký má byť. Tí, čo budú v družstve, sa budú mať výrazne lepšie ako tí, ktorí v družstve nebudú. Ja prajem každému len dobro. Ako náhle niekto vstúpi do družstva, tak on dopredu vie znenie zmluvy a pravidla. On ich vie. Vstúpi do družstva a my máme záujem jeden. Aby bol šťastnejší. Kedy bude šťastnejší? Keď nebude mať záväzky. Aké záväzky? V prvom rade každého človeka ubíjajú jeho finančné záväzky. Je na to priestor v družstve? Že družstvo to vie riešiť? Áno, je. Aké? My vieme. A včas sa to dozvie každý. Ak človek vstupuje do družstva a my mu platíme napríklad rentu, tak nás nebude zaujímať len to, že či on tú rentu dostal. A nás bude zaujímať viacero vecí. Viacero vecí napríklad to, že keďže musí byť nejakým spôsobom prospešný v družstve, my mu ten priestor nájdeme. A my mu nájdeme priestor v družstve taký, že on si bude realizovať svoj vlastný sen. Nám ide o to, aby si ľudia realizovali svoje sny. Tak, jak ja si realizujem svoj sen družstva. Aj za svoje financie, aj za financie mojich bratov a sestier, ktorí nám pomáhajú. To je spoločné dielo. Naša banka sa volá Národná banka SPDR, ktorá má v svojich aktívach 105 miliard. Pokiaľ dobre viem, tak to je približne 5-násobok štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A my rozhodujeme ako banka na základe všetkých norm medzinárodného finančného práva a na základe všetkých licencií, ktoré potrebujeme na naše fungovanie. A budeme samostatne v predstavenstve a zároveň kontrolnej komisii rozhodovať, ako a akým spôsobom tu budeme prerozdeľovať. Súkromná banka, o čo ide? Ako to je v iných bankách? Kto rozhoduje v bankách? Predstavenstvo, ne? Či niekto iný? No je, že niekto je nad predstavenstvom. No ak je niekto nad nami, tak ja viem, kto je nad nami. My už sme sa tam dohodli úplne v pohode. Po bratsky. Tak. Rodovský. Preto sme v Bratislave. Lebo Bratislava má svoje poslanie. Bratislava málo koho napadlo, znamená, že keď rozložíš to slovo, brat i slava. A pre tých, ktorých poznajú, tak existuje návy, javy, právy, slavy. No tak keď je brat i slava, no tak máme šancu slaviť brata v Bratislave. Máme na to vytvorené všetky podmienky. Podmienky na to, aby sme k sebe mohli byť lepší. Aby prvá otázka, keď ráno staneme a pravá noha sa dotkne zeme, nebola, z čoho zaplatím elektriku. Aby druhá otázka, keď položím ľavú nohu na zem smerom na toaletu, nebola, a za čo zaplatím dieťaťu školu. Aby tretí krok nebola otázka, za čo natankujem. Aby štvrtý krok, to je ešte furt ďaleko,
Ešte furt ďaleko na toaletu. My v žiadnom prípade nebudeme nikoho nútiť. My v žiadnom prípade nebudeme nikoho presviečať, aby vstupoval do družstva. To je jeho slobodná voľa. Čo ale viem a zodpovedne prehlasujem ako predseda predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD, zároveň rytier radu hospitalierov, bo ja nie som žiadny občiansky preukaz. Ja som taký živý, že všetci vidia aj v tej košeli. Aj s tými prstenkami, aj náramkami. Ja vás neposudzujem. Prečo posudzujete vy mňa? Ja od vás nič nepýtam. Prečo na mňa pľujete? Prečo pľujete na všetko, čo sa tvorí pre vás? Prečo? Driemete? Ste takí, akí ste. Ja sledujem dostatočne, čo sa deje s našim národom. A ja viem ako. A nepotrebujem na to ani štatistiky. Hej. My budeme s jedným z pravidlom, bude, že nebudeš ubližovať v družstve jeden druhému na základe toho, že budú jasne určené pravidlá, ako sa k sebe má každý správať. Ako človek k človeku, nie ako hovedo k hovedu. Družstvo ako medzinárodná finančná inštitúcia nemá záujem vytvárať zisk. Vôbec. Na čo nám je vytvárať zisk, keď kontrolujeme všetko zlato sveta? Ja nerozumiem, aký idiot môže dať takú otázku. A ako bude fungovať družstvo? To môže povedať len kto? Bytosť na úrovni právneho vedomia debil až idiot. Ale niekto povie, aký je, jak uraža. Jak niekoho akože uražu. To nie je uražka, to je fakt. Keď viem, ako, na akej úrovni je príčina choroby, v tomto prípade právna tuposť, no tak potom viem, že aj postaviť, ako máme liečiť, ne? My neliečíme symptóm, my liečíme príčinu. My sme preto na začiatku, keď sme zakladali družstvo, tak sme pomenovali cieľ. My máme zadefinovaný cieľ a ideu. Ak národ nemá cieľ a ideu, no tak nevie, kam má ísť. A my im cez družstvo ukazujeme, kam má ísť. No tak keď my sme suverénne družstvo, no tak keď niekto vojde ku nám, tak čo sa stáva? Akože, asi suverén, nie? Alebo čo sa stáva? Bo ja nerozumiem tomu. Hej? No ak vstupujem niekde do suverénnej spoločnosti, no tak stávam sa suverénom. Som súčasťou tej spoločnosti. Každý má podiel, je podielník, spolumajiteľ ako ja. Ja som tu 2 roky niečo tvoril, no tak poď pomôž aj ty. Peniaze od teba nechceme, bo nemáš, no tak ukáž, čo v sebe máš. A čo v sebe máš, ukážeš cez projekty, alebo ukáž, vyplaz jazyk, ja si prečítam, čo tam máš napísané. Hlavne sa vykoktaj, čo chceš. Lebo my sme tu pre družstvo. Ak podielník povie, že OK, a na základe toho, že prichádza prihláška, no tak my nemôžeme klásť viac informácií na základe zákona o GDPR. Ak je v družstve, už sa ho môžeme pýtať čokoľvek. Máš deti? Koľko? Majú rokov? Bol by záujem, aby si chodili do našich škôl, ktoré my budeme platiť. My potrebujeme zistiť, čo podielníci chcú. Na základe toho im budeme vytvárať podmienky. Všetci, čo budú v družstve, budú mať zdravotníctvo zadarmo. No tak ja to nevymýšľam, tak musím vedieť, ako to urobím, nie? Či čo, že som sa tak rozhodol, že zadarmo? Hej. No viem presne, ako to urobím. No jasné, že to viem, že to urobím. Nie? My sme finančná inštitúcia, môžeme financovať kohokoľvek, nie? No tak keď príde ku nám družstevník a dohodnem sa s nejakou nemocnicou alebo s nejakým poskytovateľom starostlivosti, že mám záujem, aby tu našim podielníkom poskytoval zdravotnú starostlivosť a že my mu to zaplatíme priamo a on sa preukáže ako náš podielník, no čo je na tom zle? Vysvetlite mi. Čo je na tom zle? Môžeme? No jasné, že môžeme. A čo? A prečo? No tak ako sme bohatí, tak našim podielníkom budeme vytvárať takéto podmienky, nie? A školstvo, máte deti, chodia kde? Do zahraničia, do školy. Hej, výborne, poďte ku nám, my im to prifinancujeme. Môžete? No môžeme, a čo? A kto tu bude robiť? No tak ja viem, kto to bude robiť. Aká sféra v štruktúre družstva? Lebo my nevidíme dôvod, prečo by sme dnes mali prezrádzať nejaké duševné vlastníctvo alebo know-how družstva.
Ja som dávno hovoril na začiatku, myšlienka založenia družstva je na Slovensku. No to len pre všetkých, aby si pamätali rod Skirkanič. Ak si to rozoberieme, ako to funguje na Slovensku dnešnému dňu, tak zoberme si. Hej. Prosím, aby ma nikto nechytal za slovo približne. No máme niekde okolo 1 100 000 200 000 dôchodcov. Potom máme, ja neviem, niekoľko stovák tisíc študentov, všetko, čo s tým súvisí. Potom máme niekde okolo 200-300 000 postihnutých, neviem presne a tak ďalej. No tak pre každého z nich treba nejaký špeciálny program pomoci, nie? A my vieme presne ako. Ako doručiť, akým spôsobom. Priamo, nie? Však je mamička, čo má 3 deti a žije sama. Stará sa o 3 deti a sú maloleté. No a potom môže byť aj mamička, ktorá má aj otecka a majú len jedno dieťa. Oni majú nárok na 2 renty a ona len na jedno. Ako to bude? No poďme do detailu. Ja vám presne viem vysvetliť presne do detailu, akým spôsobom to bude a akým spôsobom budeme financovať sociálne projekty. Lebo sociálne projekty znamená konkrétne sociálny subjekt. Konkrétneho človeka mám na mysli. Hej? Jedného. Hej? Každý potrebuje individuálny prístup. No jednoznačne. Tak ako? Všetko je pripravené. Je. Lebo projekty vznikajú v hlave. Na základe toho, že človek uloví prostredníctvom razuma konkrétnu myšlienku. Ak vie, čo s tou myšlienkou má urobiť, tak ju pretaví do reality spôsobom tým, že si niekde zajde do budúcnosti. V tej budúcnosti si to odžije, či sa mu to páči. Potom sa vráti naspäť a ak sa mu to páčilo, tak už sa tam nevraca. A ak sa mu to nepáčilo, tak sa tam vráti a vylepší to do sféry, pokiaľ je s tým vnútorne spokojný. Hej? Niekto by tomu povedal intuícia. No a na základe toho je to už len sila jeho vôle, akým spôsobom a rýchlo sa dostane k cieľu. My sme za 2 roky založili medzinárodnú finančnú organizáciu. Za 2 roky. Hej. Máme vytvorené všetky štruktúry. Za 2 roky. Máme banku, ktorá je pripravená na základe toho, akým spôsobom my chceme v družstve fungovať v družstve. Mám na mysli v družstve. A aby sme mohli komfortne ponúkať finančné služby našim podielníkom. To je všetko. To je náš cieľ. A to aj splníme, samozrejme. Ľudia si najviac aj tak zaujíma tá otázka o majetku, keď vstúpia do družstva. Majú totižto strach. Strašia aj všelijakí mudrí ľudia. Hovoria im, oni vám všetko zoberú, sú to jezuiti a neviem kto ešte. Môžeš prosím ťa ešte raz vysvetliť, ako je to s tým majetkom? No tak my už sme boli všetko. Aj sekta, aj ja neviem tam iránsky židia, aj ja neviem čom sme boli. Hej? Tak chápem ľudí, že v súvislosti s tou predchádzajúcou otázkou, že družstva pokrachovali a tak ďalej, takže nemajú dobré skúsenosti a vo všeobecnosti. Kto vstúpi do družstva, tak ako som spomínal, že na webovú stránku my dáme, že nebudeme v prvom kroku prijímať vstupy do družstva vo forme páj, majetku alebo iných aktív, aby sme ľuďom ukázali, že to nepotrebujeme. Druhá vec, ak by sa ľudia rozhodli, že vstúpia do družstva, no tak potom sa musia pýtať, aký to má zmysel, keď vstúpim do družstva. A čo to znamená, aký záväzok, keď vstúpim do družstva a vo forme páj mimoriadneho vkladu vložím, dajme tomu, majetok vo forme znaleckého posudku. Ja to teraz vysvetlím. My máme družstvo, pokladnicu a zároveň máme banku. Ako náhle podielník vstupuje do družstva, vstúpil a rozhodne sa, zaplatil to 1 euro a rozhodol sa, že chce ešte do družstva v rámci jeho vstupu dať aj majetok, tak my od neho vyžadujeme len znalecký posudok. O aký majetok konkrétne ide? My ho evidujeme vo forme znaleckého posudku v pokladnici. Evidujeme ho, no však, že prišlo dačo, nie? Myslím, ako účtovne prišlo. Hej? Ale nedochádza k žiadnemu
prepisu listu vlastníctva. My ho len evidujeme. Aha, náš brat vložil do družstva vo forme PAJ aktívom, bytovku v Medzilaborciach. No je tam znalecký posudok. On v nej aj býva, my ju ani nechceme, ale v prípade, ak by náš brat mal exekúciu a je podielnik družstva, tak sa otočí na družstvo a povie, máme exekúciu. Idú mi zobrať byt. Tak náš brat pochopí, že on dáva do družstva niečo, čo už nemá, lebo má založené v banke. To sú absolútne paradoxy, čo sa tu deje. No a požiada nás, aby sme mu ten problém riešili, nie? No a keďže je náš brat a riešime konkrétny problém, ktorý my máme v účtovníctve, no tak v tomto prípade mu poskytujeme právne služby a zároveň komunikujeme exekutora. Ak je ten záväzok oprávnený, tak splácame exekúciu. Inak čo, budeme splácať exekúcie hoci komu z ulice, alebo čo? Ja tam musím nájsť právny vzťah. My sme finančná inštitúcia. A nie je, že takomu sa napadne tak, akože ako neviem čo. Podmienka je vstup do družstva. Prečo? Lebo to je aj jeho záväzok. A záväzok je aj v družstve, bude napísané, hej? Že každý člen družstva vytvorí niečo v družstve pre družstevníkov tiež. Či čo len, ja tu mám tvoriť, alebo jak to vyzerá? Približne. Ako všetko treba pripraviť a normálne všetko treba takto ľuďom dať. Tak nastane anarchia, nie? Či čo bude asi? Nie? No predstavte si čiste technicky. To je ja napríklad, podielnik. Prichádzam do družstva a hovorím, tak fajn, mám rentu, fajn. No ja mám vyššiu rentu jak plat. Aha. Na čo nám je robiť, nie? Na čo mi je robiť? Nie? Prichádzam do roboty a hovorím, šéfe, čau, odchádzam. Ak je dobrý šéf, tak mu povie, že som v družstve a vyplacajú rentu. V tom prípade aj šéf môže odísť sám od seba, keď sa mu moc nedarí v obchode. A ten človek sa oslobodzuje. A on sa oslobodzuje od toho, že je na niekom finančne závislý, lebo každá jedna činnosť v živote človeka v jeho ontogenetickom vývine, vylepšovanie sa a v pracovnej činnosti je čo cieľ? Zarobiť peniaze, nakrmiť rodinu, vyplatiť záväzky. To je cieľ, aby zarobil. No a väčšinou to býva tak, že čakáme na výplatu, tešíme sa a na druhý deň po výplate sa opäť tešíme, že príde deň, keď bude výplata. Človek to neprichádza na tento svet kvôli tomu. To nie je jeho cieľ. Duša tu prichádza emocionalizovať na základe morálnych a mravných pravidiel a potrebujeme dôstojne žiť, tak aby sme aj svoju prácu vykonávali prostredí, kde sa ku nám z úctou človečensky správajú a nie, že urob to, bo ťa vyhodím. Hej? No alebo žena v rodine povie manželovi, že vieš čo, môj zlatý, už mám toho dosť, lebo som v družstve a mám právo na bývanie a družstvo mi poskytne bývanie a zdá sa, že ty budeš musieť o sebe veľmi dlho rozmýšľať, prečo som ťa opustila. Tak napríklad ako aj muž môže dlhodobo potom rozmýšľať o tom, že nech žena rozmýšľa, prečo on odchádza. Ak je niekto závislý jeden od druhého materiálne na bývaní, tak potom vieme, čo tu máme. Napríklad. Ľudia žijú spolu a deti vidia, ako sa nenávidia. Je to fantázia. Ako to vieme liečiť? Vieme. Ako ich oslobodíme? Aj muž, aj žena majú právo na samostatné bývanie. Ale však aj ona je podielnička, aj on, nie? Tak ako čo? Ona môže a on nie? Môže. Tam sa vyladia vzťahy. Muž sa bude musieť úctivejšie správať k svojej žene, lebo ona môže kedykoľvek odísť. Potom nebudú akékoľvek záväzky. Raz, deti moje, keď my zomrieme, tak vy zdedíte našu bytovku. To je fantastické, nie? Kde rodičia sa hádali celý život, deti zdedia bytovku. A možno rodičia sa ani nemali záujem spýtať tých detí počas toho, ako vyrastali okolo nich, že či ju vôbec chcú. Že či by pre nich nebolo lepšie, keby otec nebrechal na matku a matka sa nesprávala nedôstojne k otcovi. Nám o to ide. Nám ide o to, aby sme povýšili mieru človečenstva. Nech si každý myslí o tom, čo chce.
Môže si o mne myslieť každý, kto čo chce. Pošalenkávi s dlhými vlasami, s prsteniami, akokoľvek. Ja odporúčam len so svetlom sa ku mne obracať. Lebo ja so svetlom prichádzam. Ja od nikoho nič nechcem. My sme niečo vytvorili a to, čo sme vytvorili pre nás všetkých. A my vám ukážeme, ako poďte spoločne budeme tvoriť. Slovensko je krásna krajina. A vždy patrila Slovanom. Bratislava je srdce Európy. Toto naplníme. Každý sa bude môcť v družstve realizovať. Každý jeden. Teraz ľudia budú môcť prejaviť svoju tvorivosť z toho dôvodu, že teraz ju nemôžu. Lebo ak chce niekto niečo vytvoriť, tak hneď ho blokuje to, ale nemá peniaze. Potom ho blokuje s niekým sa spojiť, bo buď sa nechce deliť, alebo problém je v tom, že nedôveruje tomu. Ľudia si prestávajú dôverovať. Kvôli tomu, že je všade obchod. Všade sa obchoduje. Každý s každým obchoduje. My ako družstvo nemáme záujem obchodovať. Posledná otázka. Čo by si odkázal všetkým ľuďom, čo počúvajú tento rozhovor? Nech posledná otázka je ešte jednou otázkou. Ja viem, že tých otázok bude čím ďalej, tým viac a ľudia sa budú čoraz ďalej pýtať z toho dôvodu, že začnú sa prebudzať. Sme Slováci, sme Slovania a skúsme sa rozpamätať na svoju kultúru. My nesieme kultúru spolužitia. V družstve sa bude rozvíjať, uplatňovať a podľa pravidiel udržiavať kultúra spolužitia. Tak, ako žije rodina. Tak, ako žije rodina. Zdravá rodina, kde je aj otec, kde je aj mama a kde sú aj deti. Tak, aby sa to v harmonii rozvíjalo. My na to vytvoríme všetky blahodajné podmienky, čo sa týka iba obyčajných financií. To je len prostriedok. Financie sú prostriedok. Ak máme dostatočný prostriedok a prístup k prostriedku, tak potom sme slobodnejší. Tak ako sa k viere prechádza cez dôveru. Ak nám dôverujete, tak nám dôverujte. Je to vzťah. Vždy je to o dôvere. A keď nám dôverujete, tak sa prejavte. A keď sa prejavíte, tak sa prejavte čestne. Podľa spravodlivosti. Podľa pravdy. Nie podľa toho, že čo je módne, alebo či niekto nosí, alebo nenosí kravatu. Či niekto rozpráva, alebo nerozpráva pekne. My nie sme tí, ktorí sľubujú. My sme tí, ktorí sme svoje sľuby pripravení naplniť. A vy o chvíľu pochopíte, že sa prihlásite o niečo, čo vám patrí. A keď sa prihlásite, no tak my vám to radi aj doručíme. Za predpokladu, že dodržíte pravidlá a postup, ako sme to pripravili. Lebo sme medzinárodná finančná inštitúcia. Hej. Čo sa týka nášho podania daňového priznania, tak inštitúcie na Slovensku relevantné, ktoré rozumejú tejto informácii, ktorú ja považujem za doručenú aj týmto videom, je dôležité, aby vedeli, že my v miery prichádzame. Tak ako vždy Slovania prichádzali v miery. My sme pripravení spolupracovať s kýmkoľvek, ktorému ide o svetlé veci. O svetlé projekty. Naozaj seriózne. Presne tak, ako si to svedomie vyžaduje. A my týmto spôsobom budeme pokračovať. Presne tak. Družstvo je postavené spôsobom tým a štruktúra družstva, že je absolútne nezávislá. Sme absolútne nezávislí na komkoľvek v tomto štáte. Na tomto teritoriu. Z toho dôvodu, že je slobodná vôľa každého jedného jedinca, bytia na úrovni rozvoja jeho vlastného vedomia a ostatných štruktúr, čo sa týka jeho duchovnosti. Hej. Sama rozhodne a nech sa tak stane. My nechceme ísť cestou nejakého sprostredkovania. Myslím si, že sprostredkovania tu už bolo dosť. Nemáme žiadne politické ambície. Vôbec. My sme tu na tomto teritóriu a chceme tu tvoriť. Aj to tak bude. Spolu s našim národom. Ja si želám, aby sme viac jeden druhému začali veriť.
ale cez dôveru. A zároveň ja budem veľmi rád a teším sa, že slovenský národ už vie o družstve. Na základe našich médií a na základe komunikačných prostriedkov, ktorými komunikujeme naše idei a ciele, nás za posledné 2 roky videlo približne 6,5 milióna záujemcov, čo je nad očakávanie. My očakávame, že ľudia sa do družstva budú hlásiť ešte viac z toho dôvodu, že ja som nepovedal, že už sa nehlásia. Ja som nepovedal, že už nemáme spustenú registráciu. Prečo by som to hovoril? My sme súkromná firma. My si registrujeme do družstva, koho chceme. Ja nevidím dôvod, aby ja som niekomu hovoril, že dneska sme prijali 5 000, 10 000 alebo 100 000 podielníkov. Vysvetlite mi prečo. By som to mal robiť. Ja to ani robiť nebudem z toho dôvodu, že podľa norm medzinárodného finančného práva my nesmieme prezrazať. Takže tak. Takže ja sa tomu len teším a niekto povedal, že držme si palce, ja poviem inak, svetlo v duši všetci majme, hej? Majme zdravý razum, buďme v jednote. Hej? A my hovoríme, že poďte niekde, kde vás nikto nestriha, poďte niekde, kde nebudete hladní, poďte niekde, kde nebudete smední a poďte niekde, kde môžete tvoriť, plniť svoje sny a zároveň robiť šťastných ostatných okolo seba. To znamená seba, svoju rodinu, rod a národ. Lebo všetci sme od roda. Sláva rodu.